V politike nie je nič horšie ako farizejstvo. A v tejto disciplíne jednoznačne vyhrávajú štáty tzv. Globálneho západu. To sú tie, ktoré nás nútia odrezávať sa od lacnej ruskej ropy a plynu. Vraj, aby sme nefinancovali vojnu. Rozprávky o tom, ako tým dostaneme Rusko ekonomicky a vojensky na kolená, poznáte všetci naspamäť. Iné je však dôležité. Ostrihávanie sa od ruských energonosičov samozrejme neplatí pre tých, ktorých nám v progresívnych médiách dávajú za príklad. To sú všetci tí odhodlaní bojovníci proti Rusku. Napríklad také Francúzsko zvýšilo dovoz ruského LNG v prvom pôroku 2024 o 110%. Celkovo import ruského LNG do EÚ za prvý pôrok 2024 vzrástol o 11%. 87% všetkého LNG smerujúceho do EÚ kupuje Španielsko, Belgicko a Francúzsko. No a rovnaké je to aj s ropou. India zvýšila import ruskej ropy 20-násobne. EÚ dovoz ropy z Indie trojnásobne. Aká to asi môže byť ropa? Ale nezabudneme ani na Spojené štáty, ktoré nakupujú ruský urán za miliardy. Vidíte sami, ak Francúzsko kupuje plyn a ropu, je to ochrana vlastných záujmov. Ak to isté robíme my, financujeme vojnu. Aké farizejské.